Vďaka šikovným učiteľom si žiaci rozširujú svoje obzory v rôznych oblastiach. Takýmto príkladom je aj základná škola v Borskom Mikuláši, ktorá sa zapojila do programu Erasmus+. K tomuto projektu sme sa dostali vďaka tomu, že Slovenská akadémia pre celoživotné vzdelávanie zverejnila kontaktné semináre, na ktoré sa bolo treba prihlásiť v prípade záujmu, tak som sa prihlásila, vyplnila som prihlášku, bola som schválená, zo Slovenska to boli iba dve školy. Vycestovala som do Norska, do Tromsa, tam prebehol kontaktný seminár. Našla som partnerov, začali sme spolupracovať, napísali sme prihlášku, bola schválená a takto vlastne náš projekt začal fungovať. Prihlásili sme sa, pretože chceme našu školu posúvať dopredu, vieme, že to zvyšuje kredity školy, chceme, aby sa naši učitelia trošku viac zdokonalili v používaní tých digitálnych technológií, aby trošku videli aj kus sveta, spoznali iné kultúry. Partnermi základnej školy v Borskom Mikuláši sú pedagógovia a žiaci zo základnej školy z mesta Veľká Plana v Srbsku. Tí na Slovensko zavítali v útorok 3. mája, kedy sa uskutočnil slávnostný začiatok tohto medzinárodného stretnutia. Sme veľmi radi, že Slováci sú naši partneri v tomto projekte. Máme skvelý vzťah a všetko bolo na vysokej úrovni. Žiaci sú zo spoločných aktivít nadšení na obidvoch stranách. Je to zdieľanie skúseností so študentmi na prvom mieste, porovnávanie týchto skúseností z rozličných krajín. Je to veľmi dobré, milujem to. Je pekné, že sa môžeme stretnúť s deťmi z inej krajiny. Vidíme iný vzdelávací systém, inú kultúru. Som šťastná, že sa môžem zúčastniť tohto projektu. Pre mňa je tento projekt veľmi dobrý, pretože vidíme iné krajiny, vytvárame si nové priateľstvá s ďalšími študentami. Je to veľmi dobré, pretože potrebujeme vidieť svet a vytvárať si nové priateľstvá. Myslím, že sa zdokonalíme v angličtine, dokážeme nových kamarátov si nájsť, aj v týchto ICT technológiách sa dokážeme zlepšiť. Môžeme sa zlepšiť celkovo v tej angličtine a určite nám to pomôže na stredných školách, že budeme vedieť viac, než sme vedeli teraz. Skúsenosti z projektu Erasmus+ žiaci využijú hneď aj po nástupe na strednú školu. Už budú vedieť, o čo presne pôjde a kam ich to môže posunúť, prípadne sa pripravia na nové aktivity, ktoré im ponúkne stredná škola.